Nie, ale niečo musím povedať. Dneska som sa odstrelil nechty, ale nemohol som nájsť rožníky štěpy, ale viete s plakátkom. A je dobré, že večer zájdem a kúdu, to je smolá. Ale ne. Jako ne, však ste to dovolili, že sa tu ľudí. Je tu nohu. Počkaj, Nedám pravdu. lepší prípad. Jak budeme hrať skôšku? Polšilou. Fú, to tak bolí. A kde to máš vlastne zvolené? Prejval. Gerovská knihy bola, som napísal, že nerobí tam veľa zatiček, teda, že gerovšak tam dnes nemôže nikto mať, ale že šlo tam aj zatiček. Dneska deň do ríti. No? Aj chodí praje skore uzdravenie. Aj Gabika. Všetko je dobrý gád. No. Tuto, taký, ja. Tu s dovolením tohto pána. Dobre. Tak potom ráno si zavolám, dobre? No len tak, lebo možno, že ja ty ideš tam. No dobre, tak sa potom ráno dohodneme. Či by si... No ja neviem, nejako to musím vyriešiť, dobre? Haló? No uvidím. 9 rokov. Dobre, treba sa otočiť. A ja? Uvoľniť, nechcete prísť do mňa. Jau! Počkaj, píšta, pomáhaj mu. Daj mu drevo do úst. Nič nehovor. To je 9 rokov. Mohla som to. Ešte sa stále neskam. To je horšie, ak by nemôžu. Ale ani toto niečo, teda... Není to také dobré. Pýtame sa pána doktora, či nemá nejaké kontakty. Možno to neberiem. To asi neberiem. Takže koľko to bude musieť mať? 4 týždne? Keď budem 4 týždne, by sa stredali, nie? Takže do Adrian, vítaj do rodiny. Na to, že komu musím zavolať, a musím ísť na návštevu. Počuj, Bulno, ty si mi teraz naštrbul môj týždenný rozpočet. Musím si spíšať, som rád, že mám. No neviem, však, ale to je pre mňa... Myslíš, že tvoja škoda je obšak, môžeš to. Nie, to je... Ja sa rád mením, akože keď chceš, môžeš dopadať. Ne. Zaplatím mojovi 1000 korun a dajte 2 stavy. Ne, môžem si podpísať na tú sádru? Keď je už hodím. Si spokojný? No, ty nechci si otrať. To ti hneď ostriam doma, alebo si to ostrie sám. Si spokojný s fotkou, alebo nechci. Počuj, ale predtým si sa aspoň osprchoval? Konkrétne, že pokud bola taká prístrofená. Nie, to sa nevíš, môj sprchom je. Za 9 rokov. 9 rokov. Akože ja sa to fakt bojím, lebo mi takto, že by som si zobral, že... Lebo Mišovi robili ruku a mu to zle urobili, potom mu to museli zase lamať, ako vážne. Ako neviem vy, to bolo hore na Krmároch. Vážne, tam to fakt robili zle. Normálne mu museli zlomiť ruku ešte raz. Ale to sú není ako vymýšľané, toto je iné ako noha, ja viem. Niektorí majú proste tam Vy tu poznáte aj takú pani Naďovú Lianu? Nehovorím vám to nič? Instrumentálka, nič, hej? Však áno, však. Poj sa pán na nás bude ešte 2 dní nadávať a potom na nás zabudne a hotovo. A možno, že raz budeme ležať vedľa seba v hrobe. Či to by si asi moc nechceli, však? Inak vy vyzeráte trochu jasné. LA, Skalici, to je Tibor, ty. To je jedno, ne? To tam možno ako hobby, ale... Vy ste není pán Bišťanský nádom? Ako nejaká rodina, alebo niečo také. Jeden lekár, jeden hokejista.
Nie. Tak vám veľmi pekne ďakujeme za všetko. A teraz vlastne čo, ty si musíš ísť kúpiť barle, alebo čo? Teraz je aký postup? Si má ísť kúpiť barle, či ne? Aj? Počkaj, daj, ja mám zabrať. Dobre, počte si ho, dobre, to je tam bola. Dobre. Tak ďakujem pekne. Ďakujeme. Tak ďakujeme. Pozor, nerob blbosti. Počkaj, však tam narazí, zlomí si aj druhú. Myslím, že bolo čo povedať. Čo? Pišta, zober ho tam do tej miestnosti, kam patrí. Bo zaznám minulé. Počkej, kam ho máš zobrať? Kam chceš ísť? Však potrebuješ ten papier, ne? No dobre, tak to mám celé. Úplne paráda. Takže bolo nám moc čest. A na kontrolu obvodnému chirurgovi. Však si v živote nebol. Jak je obvodná lekárka, tam je obvodný chirurg. Aha, dobre, ďakujeme. Ten vozík chcem ako vrátiť, ne? A tie barle mu dá ten obvodný? Alebo to máme ísť kúpiť niekde do lekárne? Zajtra? Do lekárne kúpiť? A ten nám to predá ako? Dobre, ďakujem pekne. Ďakujeme. Máš tu bundu? Bundu mám píšť. Počkaj,